Väčšina odborníkov mierne favorizuje Švédov, ktorých najväčším tromfom je dnes domáce prostredie. Celé Slovensko ale verí nášmu tímu, v to pevne verím. Ak dokážeme zvlášť v defenzíve zopakovať výkon z prvého vzájomného stretnutia so Švédmi, máme veľkú nádej na úspech. Hlavný rozhodca Jukka Pakazlahti, na buli na úvod Jozef Štümpel, proti nemu center prvej švédskej formácie Andreas Johansson, ktorý má na krídlach Axelsona a Dalena. Začína sa druhé semifinálové stretnutie 66. svetového šampionátu. Višňovský, Hecl, Bondra. Práve na Bondru, Šatana a Palfio si budú Švedi dávať veľký pozor. Hneď na úvod zakázané uvoľnenie švedského tímu. Presťahujeme sa pred Tomiho Sala. Naši chlapci podali vynikajúci výkon v súboji s Kanadou. Palfi sa pokúsil hneď na úvod vystreliť. Štümpel, opäť Palfi. Naslepo na Bondru, ale presne. Ten je hneď atakovaný. Šanca! Nie. Tak Salo po 22 sekundách. Začali sme ofenzívne, začali sme výborne. Peter Bondra už je v hodnoteniach vysoko. Má 5 gólov na svojom konte, je druhým najlepším strelcom šampionátu a takto mohol pridať 6. gól. Ešte ho tam tiesnil Andreas Johansson. Navyše plus minus bodoch v hodnotení sa dostal na prvé miesto. Naraz sme už poslali Štympelovú prvú formáciu. Na boli sa proti Štympelovi postavil Nylander z Chicaga, takže hráči z NHL. Tomas Johansson vyhadzuje iba do stredného pásma. Pozor na Nylandera, to je vynikajúci Korčuliar, ale takisto Ľubo Višňovský a Palfi nevyhodil. Hej, teraz nám pomohla ľavá tyčka po strele Andersona. Pavlikovský. Prešiel popri Johanssonovi, vynikajúca šanca, Vladimír Orsák vo veľkej gólovej príležitosti. Na konci 15. minúty sme mohli dať úvodný gól stretnutia. Pozor na Jonasa Jonssona, dobre Palfi, po druhýkrát v obrane, pozor na Huselia, ešte šanca Švédov. Nebezpečne lieta okolo našej bránky, rýchlo ho treba dostať von. Ale Švédi nás natláčajú v bránke. Ešte Jonas Jonsson. Dobre, teraz Bondra. A tá Palfiho, ale ten nechal Pukom aj striedať. Prejeli sme teraz švédsky nápor. Rodin, Lindner a Stalen. Teraz Johansson zachytil. Sú dvaja Švédi za bránou. Dalen a Axelsson. Dajme sa vylákať. Udale na gól! Presne to sa stalo, čo som povedal. Dali sme sa vylákať, jeden z našich obrancov nevydržal. To napätie vyštartoval od ľavej žrtky, nechal voľný priestor a Švédi v 17. minúte a 2. sekunde vedú 1-0. Áno, Lindner sa rozbehol za hráčom a zabudol na svoju žrtku. Tečovali, Niklas Andersson, nebude tu zakázané uvoľnenie, teda aby sa chlapci rozmeli. Niklas Andersson úplne sám! Výborne povyšiel Lašák a strel ukryl zasa trochu zmetkov v našej obrane. Znovu tam dvaja obrancovia sa nechali vylákať za našou bránkou. Niklas Andersson sa dostal k puku, ale našťastie už nemal dosť času, aby vykrúžil ešte ďalší oblúk. Milo vystrel zo stredného pásma. Dobre. Pošteklili trochu Tomiho Sala. Rodin a on posledný sa dotkol puku v tejto tretine. Škoda, prehrávame gólom Axelsona zo 17. minúty a 2. sekundy, ale zohrali sme so Švédmi veľmi vyrovnanú partiu. Zdá sa však, že Švédi sú predsa len trochu agresívnejší v našom útočnom pásme a vytvárajú si šance dobrým pohybom a odputávaním sa od našich